Takže dovolte, aby som vás privítal a začneme, aj keď trošku neskôr, ale... Vážené zasadnutie mestského zastupiteľstva a vážení hostia, otváram dnešné poradí 6. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kamnici, 25. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolané primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 o obecnom zriadení z neskôrších predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 165/16/12 na 15. decembra 2016. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva a hlavnú kontrolórku vedúcich organizácií zriadených mesta Kremnica, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlňujú poslanci pán Bíreš, pani Štropeková a pani Blahirová. Svoj neskorší prístup ospravedlňujú poslanci pán Sekaj a pán Kapšo. Podľa prezenčnej listiny teda zistujem, že je prítomných 8 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Ďalším bodom je schválenie programu voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa vás, že mestské zastupiteľstvo, kto s poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto návrhovému programu dnešného rokovania. Ak nie sú pripomienky, dávam hlasovať. Kto je za to, aby dnešné rokovanie prebiehalo podľa doručeného programu? Nech zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že program dnešného zasadnutia bol jednomyselne schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v nasledovnom zložení pán Slaštan a pán Vodovec. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení mandátovej komisie? V prípade, že nedávam moje zložení hlasovať, kto je za zložení mandátovej komisie prečítané plný? Myslím, že ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. V prípade, že nie, konštatujem, že mandátová komisia bude pracovať v zložení pán Slaštan a pán Vodovec. Bola jednomyselne zložená. Žiadame členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov, aby samotné hlasovanie spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.6 na okolaciom poriadku mestského zastupiteľstva, ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii v tej istej veci vystúpiť dvakrát. Prvé vystúpenie má mať 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo pre rokovanom bodu programu, ak o to sám požiada z vyhnutím ruky. Po tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne musí ho odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedeným časom odchodu. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva na svedomie pani Vaska a pán Petráš. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? V prípade, že nie, opäť ideme hlasovať. Kto je za zloženie návrhovej komisie? Pani Vaska a pán Petráš, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne zvolená. Žiadame členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhu na uznesenie. Odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre zasadnutie 12.10., teda pre nasledujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva, pracovalo v zložení primátor mesta, zástupkyňa primátora a pán Vodovec. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu pracovného predsedníctva? V prípade, že nie, opäť budeme hlasovať. Kto je za zloženie pracovného predsedníctva pre nasledujúce zasadnutie, tak ako bolo prečítané? Kto je zvýhne ruku? Ďakujem. Kto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo pre nasledujúce zasadnutie sa zastavuje. Je to jednomyselne schválené. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva pre pracovné predsedníctvo zložený primátor mesta, zástupkyňa primátora mesta a pán Kramer. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Hamanovú, zamestnankyňu mestského úradu v Kremnici a za moderovateľov zápisnice určujem pána Kramera a pani Hačovú.
vlastnému programu dnešného zasadnutia zastupiteľstva. Bodom číslo 3 je kontrola plnenia uznesení. Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 74/17/09 po veci správy o kontrole plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 5/17 o kontrole plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom Kremnici, ktorá je predložená hlavnou kontrolórkou mesta Kremnici. Ďakujem pekne. Pani Gustavíkovi poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na uznesenia. V prípade, že nebudeme hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Ešte. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia pre čítanie znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie 74/17/09 bolo jednomyselne schválené. Nasledujúce body programu, alebo teda nasledujúce uznesenia. Áno, je tu vlastne aj... Ja tu mám za tým následujem. Uznesenie 75. Nasledujúce materiálne odstúpenie pozornosti zrušené uznesenie. Takže nasledujúce uznesenie v súvisí so zmenami a teda aj s kontrolou plnenia uznesení, takže poprosím jeho návrh. Uznesenie číslo 75/17/09 vo veci odkúpenia pozemku v katastrálnom území Kremnica z vlastníctva Slovenskej republiky Rudné bane, štátny podnik Havranská 11, Banská Bystrica, mestom Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A ruší uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 126/16/09 zo dňa 8. septembra 2016. Ďakujem. Máme bez prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k návrhu takto uznesenia? V prípade, že nie, vysvetlím, v tomto prípade sa jedná o, tak ako je tam uvedené, odkúpenie pozemkov, ktoré sa dlhšie snažíme, vzhľadom na dobu, ktorú sa táto vec nejakým spôsobom naťahuje, došlo k spracovaniu nového znaleckého posudku na tento pozemok a jeho cena sa opatrne líši, preto musíme zrušiť toto uznesenie a nahradiť ho novým uznesením, kde sa cena tohto pozemku mierne zmenila, takže aby ste vedeli súvislosti k tomuto uznesenie, tak ako sme to aj pre zastupiteľstvo preberali. Sú nejaké ďalšie pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na návrh uznesenia? V prípade, že nedávame opäť hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia pre čítané znení? 5. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 75/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším návrhom na uznesenie je návrh na uznesenie číslo 76, v ktorom vlastne bude uznesenie, ktoré nahrádzuje toto pôvodné, ktoré sme to uznesenie číslo 75 porušili. Poprosím na... Uznesenie číslo 76/17/09 vo veci odkúpenia pozemku v katastrálnom území Kremnica z vlastníctva Slovenskej republiky Rudné bane, štátny podnik Banská Bystrica mestom Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje poprvé odkúpenie pozemku parcelné číslo 16/25/1 zastávané plochy a nádvoria s výmerou 595 m štvorcových v katastrálnom území Kremnica mestom Kremnica od Rudných baní štátny podnik Banská Bystrica za kúpnu cenu 4620 eur, stanovenú podľa znaleckého posudku vypracovaného znalcom inžinierom architektom Pavlom Bugárom. Po druhé, uzavretie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi Rudnými baňami štátny podnik Banská Bystrica ako budúcim predávajúcim a mestom Kremnica ako budúcim kupujúcim. Po B ukladá Mestskému úradu realizovať uzatvorenie zmluvy
o budúcej kúpnej zmluve podľa bodu A uznesenia. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.10.2017. Ďakujem. Máme bez prítomných pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy návrhu uznesenia? V prípade, že nie, opäť budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítané v znení? Nech zdvihne ruku. 5. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 76/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom programu je vec týkajúca sa volieb do orgánov samosprávnych krajov. Poprosím vás o uznesenie. Uznesenie číslo 77/17/09 vo veci volieb do orgánov samosprávnych krajov, ktoré sa budú konať dňa 4. novembra 2017. Mestské zastupiteľstvo po A berie na vedomie, že poprvé predseda Národnej rady Slovenskej republiky svojim rozhodnutím zo dňa 23. júna 2017 o vyhlásení volieb do orgánov samosprávnych krajov, ktoré bolo uverejnené v zbierke zákonov Slovenskej republiky číslo 166/2017, určil deň konania volieb na sobotu 4. novembra 2017. Po druhé, primátor mesta vytvoril na odovzdávanie hlasovacích lístkov a na sčítanie hlasov pre voľby do orgánov samosprávnych krajov 5 volebných okrskov a určil nasledovné volebné miestnosti. Okresok číslo 1 pre voličov bývajúcich v uliciach Zámocké námestie, Zlatá ulica, Továrenská, Langsfeldová, Štúrová, Rumunskej armády, Kutnohorská, Banská cesta, Nová dolina, ulica Jula Horváta, čísla domov od 860, 861, 62, 63, 871, 72, 78, 887, 8, 892, 93, 94, 96, 97, 98, 99, 900, 901, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20 a 922. Revolta. Volebná miestnosť, hasičská zbrojnica, zasadačka, Langsfeldová ulica, 698/13, okresok číslo 2. Pre voličov bývajúcich v uliciach Sama Chalupku, Československej armády, Zechenterová, čísla domov 327, 28, 29, 331, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 349, 350, 352, 362, 363, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 370, 71, 72, 73, 74 a 1179. Volebná miestnosť, Mestské kultúrne stredisko, prízemie vpravo, ulica Pavla Krížku, číslo 391/6. Okresok číslo 3. Pre voličov bývajúcich v uliciach Štefánikovo námestie, námestie SNP, Andialová, Bystrická, Partizánska dolina, Pavla Krížku, Jana Kolára, mesto Kremnica, bez určenia ulice a čísla domu. Volebná miestnosť, Mestský úrad, Radná sieň, Štefánikovo námestie číslo 101. Okresok číslo 4. Pre voličov bývajúcich v uliciach Matunáková, Dolná, čísla domov 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 1362, 47, 48, 49, 67, 68, 69, 70, 71 až 79, 80, 81 až
89, 90, 91, 92, 93 a 96, ulica Jula Horváta, čísla domov. 902, 903, 904, 905, 924, 954, 955, 956 a 957. Volebná miestnosť, Mestské kultúrne stredisko, prízemie vľavo, ulica Pavla Krišku, číslo 391/6. Okrsok číslo 5, pre voličov bývajúcich v uliciach. Veternícka, Dolná, čísla domov 50 až 56, 62, 63, 65, 66, 100, 102 a 108. Zechenferová, čísla domov 353, 354, 355, 356, 357, 358, 359 a 360. Ulica Jula Horváta, čísla domov 879, 881, 883, 884, 925, 926, 927, 928, 929, Galandovna je. Volebná miestnosť, Mestské kultúrne stredisko, prízemie vľavo, vzadu, ulica Pavla Krišku, číslo 391/6. 3, po tretie, voľby sa budú konať v sobotu od 7 hodiny ráno do 22 hodiny. Ďakujem pekne. Máme dnes poslancov pripomínku alebo pozdravujúce návrhy na návrhu uznesenia. V prípade, že nie, budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítané znení? Nech si vypíšte. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 77/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom programu je prejednanie protokolu z kontroly Najvyššieho kontrolného úradu o e-governmente. Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 78/17/09 vo veci prerokovania protokolu o výsledku kontroly e-governmentu a informačné systémy obcí a miest Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky konanej v čase od 7.3.17 do 16.6.2017 v meste Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprvé, protokol o výsledku kontroly e-government a informačné systémy obcí a miest Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky konanej v čase od 7.3.17 do 16.6.17 v meste Kremnica. Po druhé, informáciu o prijatých opatreniach na odstránenie kontrolov zistených nedostatkov. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na návrh uznesenia? Vypadne, že nie, opäť budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítané znení? Nech zvykne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 78/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom dnešného programu je správa o čerpaní rozpočtu mesta Kremnice za rok 2017, 30.6.2017 a monitorovacia správa za rok 2017, taktiež 30.6.2017. Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 79/1709 vo veci čerpania rozpočtu mesta Kremnica za rok 2017, 30.6.2017. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o čerpaní rozpočtu mesta Kremnica za rok 2017, 30.6.2017 nasledovne. Bežný rozpočet príjmy 2 639 670,58 eur, čo je 59,24% z ročného rozpočtu. Výdavky 1 999 464,20 eur, to je 46,23%. Saldo 640 206,38 eur. Kapitálový rozpočet príjmy 297 962,24 eur, to je
35,38%, výdavky 138 156,02 €, to je 9,02%. Saldo 159 806,22 €. Finančné operácie, príjmy 194 968,12 €, to je 26,46% z ročného rozpočtu. Výdavky 77 862,01 €, to je 54,26%. Saldo 117 106,11 €. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na toto uznesenie? V prípade, že nie, opäť budeme hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia v prečítanom znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. V prípade, že nie, konštatujem, že uznesenie číslo 79/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším návrhom na uznesenie je druhá časť tohto bodu programu, teda monitorovacia správa programového rozpočtu. Uznesenie číslo 80/1709 vo veci monitorovania programovaného rozpočtu mesta Kremnica za rok 2017, 30.6.2017. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú monitorovaciu správu za rok 2017, 30.6.2017. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na uznesenie? Áno. Tak sa môžeme, sú tu zatiaľ výsledky za 1.6, čo je prvý pôrok a veľmi sa rozpracuje. A potom sa to vlastne dá do tej celkovej, ale dve veci ma tam zaujali. Počet realizovaných projektov na obnovu a záchranu kultúrnych pamätok, tomuto nebol žiadny komentár. V pláne máme dve a v skutočnosti zatiaľ je 0, takže neviem, čo sa tam plánuje. A druhé je dopravné značenia. Plán bol 15, skutočnosť 36, kde sme tieto dopravné značenia vlastne zatiaľ už použili. To môžem niečo povedať aj ja, potom dáme z výstavby. Zrealizované plánujeme ako dokončené stavby. V kultúrnych pamiatok sa robí hlavne stará škola, teda fasáda, dokončené to ešte nie. A druhým bodom bolo myslím na knižnici okna. Okna na knižnici, takže realizácia jedného z dvoch prebieha, ale nie sú ukončené. Čo sa týka dopravných zariadení, požiadavky od obyvateľov, ktoré mali si potom skôr z technických služieb, si vypočujeme niečo, ale taktiež sme tam mali o mnoho viac požiadaviek, čo sa týka napríklad dopravných zakadiel, dopravných vyznačení a podobných vecí, ale poprosím na jednu pár sil. Zdravstvo sa aj navyšoval rozpočet tej zmene. Jedná sa aj o to nové značenie tých parkovacích miest, kde sa vlastne tie tabule, je práve na Dolnej ulici, 120 bytovka, ešte príhodový meter, ktorý vlastne na mňu sa prednačuje celé týmto, čo sú teda uzrávnenie, čiže zrkadlovie, na mňu na ešte etatevy, na mňu na ešte pohľadovacie, čo vlastne preto to aj narastla síce aj počet načík, ale narastla aj objem peniazy, ktoré sa tomu vlastne vyšlo. Aj parkovací, aj tie požiadavky potom tým na prvodáhy je vzorská, že aj tieto kávacké okupy, výsadka nie je to dostatek automatácie, takže sa to žiadajú vidia pri iné, čo to má aj u nás. Ďakujem pekne. Niekto ďalšie pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? V prípade, že nie, budeme to návrhu hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Kto je za prijatie návrhu uznesenia v prečítanom znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 80/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom programu je bod vlastne týkajúci sa mestského bytového podniku Kremnica, taktiež správa o podnikom rozpočtu 36. Poprosím návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 81/17/09 vo veci správy o plnení rozpočtu nákladov, výnosov a výsledkov hospodárenia 36. za mestský bytový podnik Kremnica.
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o plnení rozpočtu, nákladov, výnosov a výsledku hospodárenia k 30.6.2017 za mestský bytový podnik. Výnosy, hlavná činnosť 86 219 eur, plnenie hlavnej činnosti 52,3%. Náklady, hlavná činnosť 72 213, plnenie hlavnej činnosti na 43,8%. Saldo, hlavná činnosť 14 006 eur. Ďakujem pekne. Pán jeden z poslancov, pripomienky alebo pozmenujúce návrhy na uznesenie? V prípade, že nebudeme hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia, prečítam od znenie z jednomku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 81/17 bolo prijaté. Ďalším bodom programu je obdobná správa týkajúca sa Kultúrneho informačného centra mesta Kremnica. Uznesenie číslo 82/1709 vo veci plnenia rozpočtu nákladov, výnosov a výsledku hospodárenia k 30.6.2017 za Kultúrne informačné centrum mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o plnení rozpočtu nákladov, výnosov a výsledku hospodárenia 30.6.2017 za Kultúrne informačné centrum mesta Kremnica bez odpisov následovne. Výnosy, hlavná činnosť 86 048 eur, čo predstavuje 49,6%. Podnikateľská činnosť 77 469 eur, čo predstavuje 51,78% z ročného príspevku. Celkom Kultúrne informačné centrum 163 517, čo je 50,29%. Náklady 87 475 eur, čo je 50,04%. Podnikateľská činnosť 64 379 eur, čo je 43,05%. Celkom Kultúrne informačné centrum 151 854 eur, čo je 47,84%. Výsledok hospodárenia za hlavnú činnosť mínus 1427 eur, za podnikateľskú činnosť plus 13 090 eur, celkom Kultúrne centrum 11 663 eur. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy návrhu uznesenia? V prípade, že nie, opäť budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia prečítané znením, zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 82/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom dnešného programu je informácia o rozpočtovom opatrení primátora mesta Kremnica a rozpočtovom opatrení mesta Kremnica 36.2017. Uznesenie číslo 84/1709 vo veci rozpočtového opatrenia mesta Kremnica 3. Uznesenie číslo 83/1709 vo veci rozpočtového opatrenia primátora mesta Kremnica číslo 2 26.6.2017. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie primátora mesta Kremnica číslo 2 26.6.2017. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na uznesenie? V prípade, že nie, budeme hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítané v znení, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 83/1709 bolo jednomyselne prijaté.
Ďalším návrhom na uznesenie je uznesenie vo veci rozpočtového opatrenia mesta Kolovice 36/2017. Prosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 84/2709 vo veci rozpočtového opatrenia mesta Kremnica k 30.6.2017. Mestské zástupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie mesta Kremnica k 30.6.2017. Ja by som k tomuto, možno ma doplniť Renátka, len toľko doplnila, že v podstate sa jedná o zdroje mimo podielových daní mesta Kremnica a jedná sa o rôzne transfery, dotácie, ktoré boli zúčtované v zmysle reálneho plnenia za prvý pol rok. Čiže tu nejde vôbec o prostriedky za podielových daní z kódu 41, ale jedná sa o reálne zaúčtovanie rozpočtovaných cudzích zdrojov. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k návrhu uznesenia? Takže budeme opäť hlasovať, prosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítané v zložení verzii? Ďakujem. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 84/17/09 bolo jednoduchne prijaté. Ďalším bodom dnešného programu je rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku 26/2017. Prosím vás, pán predseda. Uznesenie číslo 85/1709 vo veci rozpočtového opatrenia riaditeľky mestského bytového podniku číslo 2/2017 26/2017. Mestské zástupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku číslo 2/2017 26/2017 podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k návrhu uznesenia? Ja mám pripomienku, hovorili sme o tom už aj na predzastupiteľstve. V rámci príspevku, ktorý mestský bytový podnik dostáva schválený zastupiteľstva a vzhľadom na skutočnosť 26., čiže k prvému pol roku, a zvýšenými nákladmi na energie, neviem, čo tam ešte máte, neviem si ten papier nájsť, dochádza k tomu, že v tomto rozpočtovom opatrení presúva riaditeľka zo všeobecného materiálu na zvýšené náklady, myslím, že vo výške 2600 eur. Ale podstatné je, že vo všeobecnom materiáli je na zvyšok roka zostáva 733 eur, čo znamená, že teda pri správe našich budov a nehnuteľností zostáva na materiál, ktorý je potrebný na tieto veci na 700 eur. No, ja by som chcela vyzvať mestský úrad, aby sa nad týmto zamyslela a hľadala riešenie, pretože ja sa aj potom predstaviť, čo tí údržbári budú robiť, hej, keď nie je možné kúpovať materiál, alebo len teda do výšky 730 eur. Daniela Lenka, ak ty ešte niečo k tomu máš? Nie, tak ako som hovorila v tej dôvodovej správe, som vypísala, koľko teda nám ostalo prostriedkov ešte, aby bolo jasné, že sú to vlastne neobsadené výdobé priestory, náklady vyúčtovania, elektrická energia, teplná energia, revízia zariadení, proste náklady, ktoré znášame my. A zvyšok, čo nám ostalo na tú údržbu, tak to je minimum. Naozaj, pokiaľ vznikne nejaká havarijná situácia, či na rozvodov vody alebo na hocičo, tak bude musieť žiadne zastupiteľstvo o navýšení týchto príspevkov, lebo to nemáme z čoho urobiť. Konštatujem, že uznesenie číslo 85/17
prijaté. Ďalším bodom dnešného programu je konsolidovaná výročná správa mesta Kranice za rok 2017. Poprosím na uznesenie. Uznesenie číslo 86/1709 vo veci konsolidovanej výročnej správy mesta Kranice za rok 2016. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprvé, konsolidovanú výročnú správu mesta Kremnica za rok 2016, po druhé, správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky a dodatok správy auditora v konsolidovanej výročnej správe. Ďakujem. Máme tu s prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na uznesenie. Tak preberal vlastne tú celú správu, som si čítal hlavne zaujímavé veci aj do začiatku, také zlé čísla, ktoré by som možno nie do diskusie alebo aj do budúcnosti. Počet obyvateľov 31.12.2016 je 5050, ako tu je aj na mieste sa myslieť nad tým, že jednoducho je tu nižšie, čiže štruktúra obyvateľstva podľa náboženského vyznania je 5600, za 5 rokov nám klesol počet obyvateľov 500-600, okolo 10%. A jednoducho je to už taký stav, že ako by sa Kremnica vyľudňovala, máme tu veľa ľudí, ktorí máme natrvali, potom nežijú tu. A čo s tým do budúcnosti, ako pritiahnuť mladých ľudí a tých, čo sú tým samozrejme udržať. Lebo toto je už veľmi hrozivé, keď klesneme po 5000, vieme, že to sú už viac menej väčšie dediny a čo robíme preto, čo sa nám dali preto robiť, či už v oblasti školstva alebo vlastne nejaké podpory mladých rodín. A druhá vec, čo mi tak rezonuje, že aj moje kolegyňa Štrofeková dala taký dopyt v rámci interpelácie, aké fondy v súčasnosti sledujeme, čo, na čo si robíme záľud, alebo respektíve čo sa chceme zúčastniť, kde sú také výzvy pre nás, ktoré by sme mohli pred všetkým použiť na kultúrne pamiatky, na opravdu kultúrnych pamiatok. Pretože vieme, že sa tu bavíme často práve s Zetentelovom dome, Belovom dome a myslím si, že pamiatka, ktoré by si zaslúžili rekonštrukciu a trošku aj v súčasnosti väčšie využitie. Takže čo sa chceme zúčastniť, čo je pre nás použiteľné, aby sme ozaj v tej časti 10.1 mohli aj niečo také také zaujímavejšie odsledovať, lebo ozaj zatiaľ, čo som si tak pozeral z tých grantov a transferov, väčšinou je to na nejaké udržanie zamestnanosti. Sú to tiež pekné peniaze, za ktoré je dobre bojovať, ale myslím si, že treba, kým je možnosť využiť tie európske zdroje na rekonštrukciu toho nášho historického dedičstva. Takže to je to. Môžem na to, že poviem ja pár slov. Počet trvale bývajúcich osôb sú podľa mňa sú dva faktory. Prvá je možnosť bývania a druhá, tá podstatnejšia, je možnosť práce. Takže povedzme si spoločne túto otázku, čo môžeme spraviť pre kvalitu alebo viac pracovných príležitostí alebo väčšie zaplatenie. To je hlavný faktor, prečo ľudia od nás odchádzajú. Takže neviem, akú máme my možnosť pomôcť ľuďom nájsť v tomto prískave naše miesta, kde by oči zahradol, ako ten tu zotrval. To je prvý z hlavných dôvodov. Myslím, že aj tvoj, prečo pracujú ľudia. A druhá z vecí, ako sme sa bavili aj na predzastupiteľstve, možno by bolo na mieste naša debata, ktorá teda bude pokračovať aj ďalej na ďalšom predzastupiteľstve, pomôcť tým ľuďom s nájdením bývania, teda mladým rodinám s nájdením bývania, ale túto tému sme mali, myslím si, že celkom nepatrí do tohto bodu programu, ale myslím si, že s tým by sme mohli začínať s rodinám pomôcť alebo nejakým, nechcem teda vyštartovacích bytov, ale proste pomôcť na tom poličku štart nejakým spôsobom. Ďalšia vec, čo sa týka fondov. V súčasnej dobe sú privilegovaným program rozvoja vidieka, teda hlavne väčšina vizierov pre obce do 2000 obyvateľov. Čo sa týka projekt, ktorý vlastne, okolo ktorého sa kútime 2 roky, je kompostovisko, v tom veľmi úspešný už prečo nám to teda vyrábajú a bola prepísaná objednávka. Čo sa týka ďalších projektov, ako viete, niektoré vizie boli zrušené, na telocvičňu pri novej škole momentálne podávame, myslím, že druhú žiadosť, ktorá nie je celom tohto rozsahu, čo by sme tam potrebovali robiť, ale každú výzvu, ktorú môžeme nejakým spôsobom využiť, tak využívame a proste spracovávame. Čo sa týka obnovy kultúrnych pamiatok, tak každoročne hlavne
z príspevku ministerstva financí na obnovu kultúrnych pamiatok. Momentálne nie je žiadna výzva, z ktorej by bolo možné financovať obnovu kultúrnych pamiatok. Býva výzva obnov si svoj dom, kde v tomto roku neboli ľudia podporané žiadne z našich projektov. Chceli sme vlastne preštaurovať vázu, ktorá na tie čudy mestské výhody a podobne. Teraz práve prebieha ďalšie toho spracovania žiadostí. Aj vedľa našej budovy je fara, ktorá je naše vlastníctve, tečú na nej strecha, takže je tam potrebné iné strechy, tak na túto tému spolupráci s vlastným rovnou sa spracovala taktiež projekt do sfémy od vlastným svetom. Koľko asi to neviem, či som ešte nezapomínal na svojom otázom. Ja si myslím, že mohla byť taká hlbšia analýza alebo celkom nejaká koncepcia na priťahnutie primárnych ľudí, nemám ako štartovacie byty, lebo jedna vec je výmak a druhá vec je vytvoriť podmienky tých mladých ľudí, aby tu bývali. A čo sa týka pracovných príležitostí, tam si myslím, že z pohľadu primátora ako výkonného článku by mohli byť nejaké podmienky pre živnostníkov miestnych, vytvoriť nejaké portfólio služieb, kde by sa aj lepšie podnikalo, aby tí živnostníci mali tu podmienky na to, aby tu zostali. Ako veľkého podnikateľa sa samozrejme nedostane, lebo ako nemám ani priemyselný pár, nemáme na to nejaké podoby, ale zase na druhej strane si myslím, že udržať tých ľudí, udržať to zamestnanie tu u nás, ale aj pritiahnuť niečím zaujímavým. To nie je len o bytoch, to je tú prácu pritiahnuť aj sem k nám. Nikto nevraví, že sem príde veľký zamestnávateľ, ale zase aj menší zamestnávateľia. A či v tomto sa dá robiť? Myslím si, že cez Ľudskú, cez Šat pritiahnuť niekoho sem k nám. A to je na vás. Ja jednoducho hľadal tie možnosti. Hľadal tie možnosti? Nie, dám nie. My keď dostaneme nejakú ponuku, tak ako zvážime a samozrejme každý z nás sa už k tomu postaví na základe nejakých svojich osobných postojov, ale myslím si, že tu musí byť nejaká koncepcia, ako zastaviť pokaz obyvateľstva v meste, nie? Aj s firmy, ako je Elba a podobne, odchádzajú ľudia väčším zamestnávateľom do žiaru k zrievačom, ktorí budú ako subdodávky pre automobilový priemysel. Aj z zostabilizovaných pracovných pozícií odchádzajú ľudia z týchto firiem. Tam naozaj nevidím spoločne za tým tam nejakým možným bolo. Ani z strany mesta, ani z strany Poľska. Ale myslím si, že to trošičku presadujeme tento do programu konkrétne. Možno to ešte pýtať. Ale ja by som ešte chcela povedať jednu pripomienku, ak môže pani Štrofeková naozaj žiadala podrobnú správu, akože takéto ústne vyjadrenie pani podrobnú správu o výzvach, ktoré boli, ako sme ako mesto na nej reagovali. Takže ja predpokladám, že to stane. Ako ďalšie pripomienky, ktoré pozorujú zrazu na tým vysenia. V prípade, že nebudeme hlasovať, budeme spočítavať. Ty chceš niečo? Nie, ja vám, že budeme spočítavať. Takže budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Kto je za prijatý návrh uznesenia prečítaná v dní, nech vidíme tu. Ďakujem. Budeme spočítavať. Zdržal sa. Poštatujem, že uznesenie číslo 66 zvolené na 17.09 bolo jednomyslené prijaté. Uznesenie číslo 87 zvolené na 17.09 vo veci predloženia žiadosti o finančný príspevok v rámci výzvy o poskytnutie finančných prostriedkov na rozvoj výchovy a vzdelávania žiakov v oblasti telesnej a športovej výchovy formou dostavby, rekonštrukcie alebo výstavby novej telocvične na rok 2017. Mestské zastupiteľstvo schváľuje predloženie žiadosti o finančný príspevok v rámci výzvy o poskytnutie finančných prostriedkov na rozvoj výchovy a vzdelávania žiakov v oblasti telesnej a športovej výchovy formou dostavby, rekonštrukcie alebo výstavby novej telocvične. Po druhé, názov projektu rekonštrukcia telocvične Andialová 401/26 Kremnica. Po tretie, výšku celkových výdavkov na projekt 69 970,1 eur. Po štvrté, spolufinancovanie projektu vo výške 10% celkových oprávnených výdavkov, to je maximálnej výške 7 000 eur. Po piaté,
spôsob spolufinancovania projektu z vlastných zdrojov. Ďakujem pekne. Máme niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na návrh uznesenia? V prípade, že nebudem len hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 4. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia prečítané v znení, nech zvidne. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 87/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Uznesenie číslo 88/1709 volecí informácie o uzatvorených a ukončených nájomných zmluvách. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o uzatvorených a ukončených nájomných zmluvách v zmysle VZB mesta Kremnica číslo 5/2016, ktorým sa mení a dopĺňa VZB mesta Kremnica číslo 3/2011 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta za obdobie od 1.1.2017 do 30.6.2017 podľa prílohy. Ďakujem pekne. Máme bez prítomných poslancov pripomienka alebo pozmeňujúce návrh návrhu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme. Poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia v prečítanom znení? Nezvihne. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 88/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom dnešného programu sme teda už v majetkových záležitostiach je odpredaj prebytočného hruteľného majetku mesta Kranica využívaného oddelenia technických služieb. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 89/17/09 vo veci odpredaja prebytočného hruteľného majetku mesta Kranica využívaného oddelenia technických služieb Mestského úradu. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje odpredaj prebytočného hruteľného majetku mesta Kranica následovne. Traktor Zetor, obstarávacia cena 4563,57 € zostatková 0. Traktor Zetor, ďalší, obstarávacia cena 15269,20 € zostatková 0. Multicar Sipač M25, obstarávacia cena 4136,29 € zostatková 0. Triediace zariadenie, obstarávacia cena 1925 € zostatková 1013 €. Po B, ukladá Mestskému úradu realizovať odpredaj vozidiel podľa bodu A uznesenia, zodpovedný pán Groš. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienka alebo pozmeňujúci návrh uznesenia? Ja mám len otázku, tam ja si unikla. Tu máme tú triediacu linku. Alebo triediace zariadenie, ktoré sme 1925 a ešte stále má hodnotu 1013, čo sa tam udialo. Že vysoká zostatka. To zariadenie je len 3 roky staré, čo sa týky toho tvára, on postali zvolen, tak venku byli také menšie, menej výkonné. A v rámci tohto projektu dostaneme nové, ktoré je o mnoho výkonnejšie, takže zbytočne sú nám dva. Áno, takže vlastne to sa odpredá za tú dostatkovú cenu. No uvidíme, ako bude predajná cena. Ale nie sme vidíte, ako by ako myslím si, že bude to reálne. Ďakujem. Ďakujem. Máme tu z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na návrh uznesenia? V prípade, že neopäť budeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia prečítané v znení. Nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 87/17/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším návrhom na uznesenie je uznesenie voľajúcej žiadosti spoločnosti AFG pre nájom pozemkov a katastrálne zóny v Dolná Štúbne. Poprosím na... Uznesenie číslo 90/17/09 vo veci žiadosti spoločnosti AFG SRO Dožiny 122/40 Turčianske Teplice o prenájom pozemkov v katastrálnom území Dolná Štúbne. Mestské zastupiteľstvo po A neschvaľuje prenájom poľnohospodárskych pozemkov
parcelné číslo 553605555/1, 541, 572, 551, ktoré nemajú založený list vlastníctva, zidentifikovaných na právny EKN stav vo vlastníctve mesta Kremnica spoločnosti AFG SRO Dožiny Turčianske Teplice v katastrálnom území Dolná Štubňa, obec Turčianske Teplice, okres Turčianske Teplice, list vlastníctva číslo 937 a to poľnohospodárske pozemky, parcelné čísla EKN 351/1, 351/7, 670, 697, 698, 699, 700, 701, 702, 703, 704, 705 až 709, 757/1, 757/2 a 758 s celkovou výmerou 245,8 hektára. Po B, ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 30.9.2017. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy na uznesenia? Táto spoločnosť nie je zrovna. Títo sú z Turčianskych Teplíc, ale ich predmet podnikania je totožný s predmetom podnikania spoločnosti Agrotrade, ktorá má prenajaté tieto pozemky v súčasnosti. Taktiež vykonávajú poľnohospodársku výrobu, ale v podstate majú aj bioplynovú stanicu pred... Ale vykonávajú taktiež poľnohospodársku činnosť, ale trošičku ďalej smerom od Turčianskych Teplíc, smerom od Navarky. Tieto pozemky, ktoré sú tam uvedené, sú v súčasnosti prenajaté spoločnosti Agrotrade, s ktorou máme dlhodobý vzťah teda a relatívne dobré skúsenosti a bez problémov je tento prenajal v dlhšiu dobu. Ako ste aj v minulom zastupiteľstve mali, je to nájomná zmluva, ktorá trvá zhruba 20 rokov a samozrejme vždycky sa to nájme nejakým spôsobom navyšuje. Nebývajú taktiež problémy s dlhodobým prenajom. Nejaké ďalšie pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? V prípade, že nebudeme aj to hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Čo je za prijatie návrhu prečítané v termíne zvýrodku? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 90.17.09 bolo jednomyselne prijaté. V bode rôzne máme návrh na uznesenie vojúci úr koncepcie rozvoja cestového ruchu mesta Kremnica. Poprosím návrh na písanie. Uznesenie číslo 91/1709 vo veci správy o plnení úloh koncepcie rozvoja cestovného ruchu mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie pravidelnú správu o plnení úloh koncepcie rozvoja cestovného ruchu v meste Kremnica. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k návrhu uznesenia? Nech sa páči. Ďakujem pekne za aktivice, ktoré robíte za šarkanie, ale čo na mňa to malo veľmi dobrý, možno aj medzi vami, ale škoda to vypadá spáčená po tom počasí, ale myslím, že tu dobré akcie, ktoré robí mesto. Koľko je newsletterov, koľko ľudí je dobré mesto. Myslím si, že je to dobrá forma a aj ten formát je taký, že aj na tie dva týždne vyhovujúci. Ale niekoľkokrát vlastne sa opakovali, neviem, že návadami ľudí, ale tie akcie sú také pomalé. Tak, postupne si myslím, že áno. A potom ste robili cez dotyk otázky medzi turistami, čo im chýba okrem tej vody, čo bolo také najčastejšie, že čo chýba turistom pre ľudí? No, ako dávame tú správu do poriadku, ale tam sa... často sa objavovali také, že spokojnosť so službami, stravovacími, ubytovacími, otváracie hodiny atrakcií, ale nejaké závažné nedostatky okrem toho kúpaliska, to tu vlastne rezonovalo najviac. A sa nejako ľudská nestiažila. Aj poloha informačného centra je taká na 50% spokojnosť a nádherné priestory, samozrejme, že sú ľudia, ktorí na tie schody, že to bolo také často rezonujúce. Ale ja som bol pozitívna vlastne. A tie
Preto železnice majú dokonca vlastný stavebný úrad. Predpokladám, že tam bola spracovaná nejaká, myslím, že tam bola nejaká štúdia spracovaná aj so statickým riešením a podobnými vecami, ale tá investičná náročnosť bola, ak sa nemýlim, tak dávom 25 000 eur, ako celá konštrukcia. Môj návrh na nápad bol taký, že by sa mohlo spraviť, by som to tak povedal, o tretie reštaurácie na hlavu, aby sa mohlo spraviť schodíky hore na železničný val a potom priechod na druhú stranu, ale to by zase tiež nebolo dostatočne bezpečné, keďže sa zase krížuje železnica. Takže naozaj ma nenapadá riešenie, ktoré investične zvládnu zrovna. Čo sa týka pozemkov, teda to druhou stranou, tak sú tam súkromné pozemky, kde býva pán Zurík, ako viete, sú to pozemky vo vlastnice Železnice Slovenskej republiky a tam nie je nejaký priestor, kde by vlastne, kde by sa dalo prejsť, alebo kde by bol nejaký historický chodník, by som povedal, prepeši, alebo niečo také, ktoré by sa dalo len tak rozšíriť, aby to bolo bezpečne používané. Tuto mám akurát statický projekt výkres a rozpočet tohto projektu, takže tu bolo rozpočtované na 37 000 eur. Tá válka cez tunel, cez vlastne tú druhú, 37 000 eur bola rozpočtovaná. A ešte navyše je tu zamietané stanovisko regionálnej správy CSK nástupu a výstupu z toho chodníka. Takže myslím si, že aj vzhľadom na investičnú náročnosť, aj vzhľadom na toto zamietané stanovisko, táto verzia asi nebude riešená. O tom zamietané stanovisko správy CSK nástupu, ale už je to také paradoxné, že ľudia momentálne chodiaci sú nám, ktorí je o mnoho nebezpečnejší ako to, čo sa tam plánuje. Možno, že by sa mohol nejaký obnova tohto stredia, možno by sa nižšie náklady našli. Ono je to také relatívne, ale už teraz je to v takom štádiu, že chodec na vlastnú bezpečnosť ide po ceste. V prípade, že by sme boli samozrejme tým pádom prevádzkovateľom, tak predpokladám, že zodpovednosti padajú zase na našu hlavu. Takže nie je to na ďalšie riešenie, akurát kde sme to trošičku oprášili túto vec, ale myslím si, že to je tak či tak zle. Ale podľa mňa chodíte tak ďal všetci, takže myslím si, že pri pôvodnej intenzite dopravy je tam dosť nízko riziko. Akože teda, keď sa nám to teda vráti z okádzkovej trasy na tú pôvodu. Hlavne keď sa hovorí, že nejde o peniaze, tak to tých peniazí skončí, takže ak môžem k tomu dúhu, na ktorej strane začneme. Neviem, či viete viac o tom, ja v súčasnosti nemám vedomosť, že bol ešte vypracovaný ten turistický posudok. Viem, že sa začal vypracovávať po údere blesku, na základe toho sme teda iniciovali aj štátnu ochranu prírody. Tá odtuši posúdila vtedy, kde to bolo v lani. Odvtedy myslím si, že ešte nie je vypracovaný, aby ste vyvedeli. Asi ešte nie, ale ja som to rozhodnoval tým pánom, ktorý vlastne bol na obliadke. Povedám, že keď bude vypracovaný, to dáva že plán, aj nemerý skopy. Mal nám dodať posúdok, takže zrejme nie je. Peniaze sú na určite, ja som vyplánoval v tom prvom nejakom takom, že využí na nejakú informačnú tábu alebo taký úplok, ale ak bude ten rodický posudok niečo stáť, alebo proste tak vyvoláme pracovné stretnutie s mestom, s zeleňou a dovedeme sa, že načo. Ten posudok by mal byť zadarmo, to vlastne bola výhra, hej? Posudok zadarmo, len o ošetrenie, ak bude treba na ošetrenie. Posudok by mal byť, a ten ešte nie. Ja si myslím, že sú to možnosti, ak ošetrenie bude stáť nejaké financie, nejaké verejné zbierky alebo niečo takto, aby sa vlastne ľudia zapojili do toho, aby sme aj občanov takovali. Rozpočte sú na ošetrenie spolu s vašimi peniažmi. No dobre, však s tou výhrou bola spojená aj finančná čiastka, áno? Pekne. A tá? Tie tak po tej hodine tak. A tá? Tá by mala byť ešte euro. 333. Ten tu vôbec ešte aby bolo čo zachraňovanie, toto to ja sa chcem spýtať, v akom štádiu je rokovanie s povodím, neviem, či to povodie Hrona, ohľadom nášho Kremického potoka. Je to dno je zjavne porušené na veľa miestach a zarastený a
Teda, že či sa niečo plánuje? Viem, že sme sa rozprávali, že boli vyvolané nejaké stretnutia, ale zatiaľ sa nič nedie. Stretnutia boli vyvolané, ale s takým výsledkom, že pán Černová nám povedal, že už 5 rokov to dáva do plánu, alebo 3 roky, že to dáva do plánu, pre ten projekt taktiež nedostal žiadne peniaze na údržbu Trenčianskeho potoka. Jediné, čo dokážu urobiť relatívne s vlastnými a nízkymi nákladmi, je vypívanie drevy. Ale nedostal na to, keďže oni sú štátny podnik, tak nedostal na toto, na, konkrétne na povode Trenčianskeho potoka nedostal žiadne peniaze. Takže je to v takom stave, že majetok je to de jure ich, je to právne čisté, oni by sa o to mali starať, ale nemajú za to žiadne finančné prostriedky. Myslím si, že to v takom stave, že by to potrebné riešiť, lebo tam sú miesta, kde je minimálne pol metra a vymeter, že to potom môže ísť do nehnuteľnosti, môže to porušiť zase domy ľudí, rezníci. Tiež som toho názoru, oni majú dokonca zodpovednosť za škodu, ale proste aj pán Černaj si je vedomý toho, že pokiaľ to opravia, keby to opravili teraz, tak sú tie náklady nižšie. Ak to zase rok počká, tak to nebude o rok väčšie náklady, ale násobne vyššie náklady, ale bohužiaľ naozaj. Ako je to štátny podnik a on sám bol tak dosť rezignovaný tejto téme. To obrastené aj stromami, aj naletovými drevinami, aspoň to vyčistiť, alebo neviem, čo s tým spraviť? Môžeme znovu tu si napísať, ale to bolo, myslím, že niekedy v júni alebo v júni som to s tým napísať, som bavil, ale výsledek bol takýto už opakovane, takisto ako sme sa bavili aj o tej hlave toho popri červenej veži, tak vlastne to tiež musíme spraviť dosť vlastne nápady. Je jasné, že majetko je príliš, ale to nám bohužiaľ, ak budeme čakať na nich, tak sa nečakáme. No ale teraz je asi značne byť čas rozpočtu, tak ako keď netlačíme, tak sa veľa nedieje, takže možno znova ich treba bombardovať, posledný, aby to zaradili do investičného plánu. Môžem ešte druhá vec. Či sa plánuje v budúcnosti na bližšiu dielnu vrátiť stromy? Ja viem, že to je zabetonované, nejakým spôsobom je to drobené, ale dosť veľa návštevníkov, neviem, ja také skúsenosti nemáte, sa čudovali, že vlastne do tých na námestie sa vracajú stromy, zeleň a v Kremnici, čo sme kedysi mali, naozaj tie stromy, ktoré išli dole až k nemocnici, či sa neplánuje niečo podobné, nejaké pomaly rastúce stromy, kde by sa tí ľudia mohli aspoň na chvíľu skryť, lebo a súčasne aj opraviť pešiu zónu, to už je na nás všetkých, ale či niečo také nie je v pláne? Nemám vedomosť projektov, neviem, koľko je to rokov už dozadu, plánovaný a vybudované to bolo bez stromov toho času. Keď sa bude robiť znova rekonštrukcia pešej zóny, ktorá generácia, či ešte naša, či naša budúca, neviem. Je to otázka názoru, sedenia a tvorby projektu. Ale myslím si, že teraz asi tam nebude, je tam niekde to. Pozitívom tohoto celého je aspoň toho, že keďže tá pešia zóna bola nová rekonštruovaná, tak aspoň vieme, kde máme potom siete. Takže myslím si, že to je jedine pozitívum, pretože v tej prvej etape pešej zóny, ktorá je vlastne tá malá námestia pro jednotu, tam viem, že miesta mi je pol metra betónu na viac. Nehovorím, že sa to nedá, ale bolo by to jasné. Mám pohľadu, že to aj dosť úzká, úzká časť mesta, tam boli nejaké, aj pomaly rastúce nízke stromy. Možno mobilná zóna, možno takto riešiť. A je potom ešte možnosť, dá sa zasadiť kukurica a tam stačí ona vytať. Môže nám to bolo povedať? V tom čase, keď sa rodila pešia zóna na Dolnej ulici, tak som bola preto. A jedna z mojich pripomienok bola, že by tam chýba zeleň. A vtedajší architekti na to povedali toľko, že zeleň bude... O zeleň sa majú postarať jednotlivé subjekty, ktoré bývajú na pešej zóne. Potom sa tam podarilo umiestniť zo pár nádob na začiatku a títo museli byť odstrániť, ale pani Mašovková si nesúhlasila, si to tam ukáž. A keď niekto chcel, si tam dať, tak natrátil na to hlavu z pamätka. Takže asi tak vyzerá našou pešou zónou. V rozpočte boli tie dve parkoviska plánované, že keď sa do toho pustíme, že či to stihneme alebo nestihneme, že
alebo nejaký skos. Potom druhá vec, čo mám tak na uzrejmenie. My sme v rozpočte mali podnik okolo tých bývalých, podnik okolo tých bývalých BC. A my sme urobili v tom malom akči, teda hrada alebo to rovno podnenie. Vysvetlím. Čo sa týka parkovisk, budúci týždeň končíme mám cestu a hneď sa presúval na parkovisku, kačali sme v Londýne, na také 20 týždňa to podľa mňa. Sú to nízkodomokré procesy, takže počas je nás to čítne vrchu nám odtýdne, my to je to, že sme si to nehali ako posledné, keď je začali aké nájde. Čo sa týka parčíka, je to náhrada za to, za ten oblúk, čo bol kúpili starý VC, do toho, že teraz je premávka a teraz sa nastane, že 3 mesiace sa obracajú na chladné auta a vylúkujú nám tie obudníky. Tak sme zvážili to, že v podstate s tým podmínkom počkáme až im končí závera a tie nákladné auta, ktoré sa pomíjali v chrednice, tam tam nebudú očať. Proto ten podmínk by mieli držávaný VC. Je to šťastné, že sa to by mohli byť nahrávať, že už ani nahrávať. Máme tak, že v podstate zvyšné peniaze, ktoré ostanú po zrátaní ešte parkovisky, sme chceli opraviť aspoň tú prvú časť príma STS ku pošte cesta, čo nie je. Tak ak dáte finančnú prostriedky, možno sa nám také pýtanie to podarí vybrať. Aký povrch tento, čo dáme tie kocky? Tie kocky dáme náspäť, ale vybereme, spravíme za tie lepší podklad, dávame to. Je to také to dočasné riešenie, robili sme to aj vyššie, ale prejdu aj to odpretlačajú tam v podstate hry na možnosti vybrať všetko von, spraviť nový betonový podklad, zvukný. Zatiaľ vždy sú to len také ako plátanie, také havanie, vyhavanie. Ďakujem. Ešte niečo? Súčasné platné právne úpravy. Prechod cez cestu druhej triedy musí byť vyznačený dopravným značením v bode prechodu, teda nie v nejakom predstihu alebo tak niekde, a musí byť osvetlený, samostatným osvetlením, tak ako sú aj na prieťahu cesty mestom, ako je pri parkovisku Jelen, vlastne pri výtelnozumie pri parkovisku Jelen. Na malom námestí v tomto prípade by sme teda potrebovali hneď vedľa cesty, vedľa profilu cesty osadiť tabulu a stĺp osvetlenia. Momentálne nedokážem si predstaviť, ako to technicky zrealizujeme, pretože tá tabula by bola každý, by som povedal, že každý deň vyvalená nejakým parkujúcim a on sa mi tam stĺp osvetlenia do stredu námestia, tak to tiež neviem. Tak či tak ešte v tomto prípade by sme diskutovali, alebo teda museli diskutovať aj s pamätkami. Museli by tam pri tom prechode byť osadené dve, teda dve tyče, jedna so zvislým označením, s dopravnou značkou a jedna teda so svetlením. Čo si tam je to tam povedal, No, ja to znam.
zvláštno, lebo zvláštno našich ľudí je tá cesta fakt, ten prechod je nebezpečný a zdržujúci hlavne, keď sú zemakovia, nevie sa nič urobiť. A tam má byť ostrov, že musí tam byť ostrov, že ak chceme spraviť lampu a chceme tam spraviť tabulu, tak potrebujeme tam ostrov, že neviem si ten ostrov, že kde sa ja, že by tam vyzerá. A kde by sme ho spravili? Je, ako toho podľa mňa je škoda z tej dobe, keď sa robili tam tie kocky a proste keď sa tá cesta robila, tak vtedy jednoducho sa tam mal spraviť prechod, ktorý bol vyvýšený, ktorý vidíme, ja neviem, v Litovskom Mikuláši pri Priore, kade, tade. Proste sú to vyvýšené prechody a je jasne určená nejaká línia toho prechodu, ale vtedy sa to mohlo riešiť, že sa to neriešilo, neviem. No, riešilo sa to, len to bola druhá fáza prestavby, námestia sa na to k autobuske, tam už v tej druhej, alebo v tej ďalšej časti neprišlo, takisto potom bolo riešené ešte námestie pred, alebo priestor pred jednotou a tiež sa to už potom uzavrelo len tak, ako to vyzerá dnes. Čiže toto bola ako keby prvá etapa, do tých ďalších etap sa už nešlo. Težko. Ešte by som ja mal jeden, blíži sa zima, tak by som téma Skalka, riešila sa nejakým spôsobom dopravná situácia na Skalke, napríklad tento rok, ako v jari. Viem, že sme to riešili s bývalým pánom vedúcim odboru výstavby v minulosti, boli sme tam asi dva alebo trikrát na Skalke. Ide hlavne o také miesta ako vstup do starého strediska, kde je zákaz vjazdu, kde je dokonca tabuľka len s povolením mesta Kremnica, čo teda si myslím, že už je to smiešné, pretože keď som sa opýtal, koľko ľudí si vyžiadalo vstup do tej časti strediska, nie, žiadny, za celé roky nikto, auta tam chodia hore dole, jednak to nie je naša cesta, aj patrí niekomu inému. A myslím si, že tá tabuľa tým pádom, že tam chodí kto chce a je to zákaz výjazdu, tak možno povie aj pán Brlík, mestskej polície k tomu niečo, ale je tam úplne zbytočná, takže ja navrhujem tú značku zrušiť, lebo nemá význam, alebo teda nejakým spôsobom to prehradiť, alebo teda tú značku preniesť možno skôr práve na cestu, ktorá ide vlastne od bufetu Štefana Korša smerom hore k bočke na Zlatú cestu, lebo to je, vyzerá to ako cesta, cudzí nevedia, že to nie je cesta a v zime je tam veľký problém. Jednoducho dopravná situácia na Skalke v zime, všetci vieme, že je dosť zlá, alebo myslím si, že veľmi zlá. Hlavne z pohľadu záchranárskeho, ja to tam cítim každú zimu. Jednoducho my sa nevieme dostať niektorými tými cestami s pacientom k heliportu, je to poprekrižované, zapadnuté autá. Proste treba to riešiť. Ale viem, že sa to riešilo, ale iba tým zatiaľ, že sa chodilo na Skalku, ale nikdy sa to nedotiahlo do konca. Môžem späť to tam povedať, ja mám môj súkromný názor. Myslím si, že keby tam tá tabuľa nebola, tak sa tam chodia táčačeci a myslím, že tam ešte väčší dopravný plán. Možno idú dodatkovú tabuľu k nej, že dopravná obsluha alebo niečo podobné, alebo bolo zbytovaný, ale rušiť by som tam rozhodne nerušil. A v dopravnej situácii na Skalke, áno. Gro celej tejto srandy je z toho, že ľudia nerešpektujú dopravné značenie a z toho, že parkujú tam, kde nemajú. Aj teda na miesta, kde to fyzicky nemožné, kde vedia, že úplne nezostane priestor na prijazd, takže tam zostanú takýto. A ešte nechám teda slovo a promenie, čo poviem. Neviem, či nás tu povedať, ale tí, čo chodíte na Skalku, viete, ako to zime vyzerá. Predtým, keď bola parkovacia služba, vstúpili sme tam častejšie, teraz vzhľadom aj na počet ľudí. Nie je možná, aby sme mali musiela víkend riadku, lebo tá riadka je zabitá v zime a nemám možnosť reagovať na objekty, tam bude na kľúč, že musím mať vždy príslužbu, ktorá robí. Značenie ako také, niečo sa tam urobilo, na začiatku vlastne je nejaká tabuľa, ale všetko to vyplýva z toho, že ľudia jednoducho nerešpektujú iné značky, nerešpektujú iné veci a preto parkujú tak, ako parkujú. No a záleží to vždy od toho, že aj pán Hyža, keď sa tam parkuje na tých parkoviskách, tak akú tam má organizáciu s tými ľudmi, čiže niekedy sa aj od toho odvíja toho, že tie ľudia stoja. No a tie z parkovacie karty, vtedy, keď tam značka bola vytvorená, táto, všetky subjekty, ktoré na Skalke za touto tabuľou fungovali, dostali parkovacie karty mesta Kremnica.
s tým, že potom sa to začalo trošku aj zneužívať, čiže maximálne tak obnoviť toto, potom párkrát tam prísť na kontrolu a riešiť tých ľudí, ktorí to nemajú. Len boli problémy s tými subjektami, ktoré tam ľudí vyzvávajú, lebo vy niekedy vlastne na základe toho, že všetky ľudia nasľubujú, že budú parkovať priamo pri hoteli alebo pri tom ubytovacom zariadení, tak potom to aj vyzerá tam okolo vás, v Európskej služby, tak to vyzerá tam všetci tí. Ďakujem vám za účasť na dnešnom rokovaní a vyhlasujem 6. riadne mestské zastupiteľstvo Bratislava. Ďakujem vám.